Tak som školský špeciálny pedagóg, magister Peter Lakata, učím v Lohovci na základnej škole Podzámska. Tak používam ho pol roka, odkedy nám bola nainštalovaná základná verzia. Dostali sme ho na 1 mesiac ako skúšku. No a počas tejto skúšky som využíval naplno tento program pre deti a videl som, že to má veľké výhody. Používam ho aj na vyučovaní ako súčasť hodiny. Veľmi mi to pomohlo, keď sa pridávali obrázky k jednotlivým textom a keď sa priamo písané texty pridávali k odpovediam. Čiže žiak nebol konfrontovaný, ako napíše danú otázku, s koľkými chybami gramatickými, ale v podstate mohol to tam doplniť priamo, takže bolo to veľmi dobré. Smartbooks určite vie ovplyvniť, pokiaľ sa tomu žiaci venujú. Je výhoda, pokiaľ učiteľ to spolu prechádza s nimi, lebo potom to tempo je ďaleko rýchlejšie. Tak uľahčuje mi to v tom, že máme napríklad niektoré deti, ktoré majú problémy s komunikáciou, majú narušenú komunikačnú schopnosť a vlastne veľmi to pomáha, že môžu priraďovať obrázky jednotlivým veciam a zase tiež je výhoda, keď sa to dá používať na interaktívnej tabuli. Môže byť, že deti potrebujú dobrať niektoré učivo alebo potrebujú dobehnúť to, čo nestihli, tak práve vtedy je Smartbook nápomocný, že tie deti sa môžu doučiť to učivo pomocou Smartbooksu a práve v tom vidím také pozitívum, že môžu sa rýchlejšie a ľahšie učiť. Rozhodne by som to odporúčil iným učiteľom. Je to v podstate taká pomôcka ako kalkulačka pri matematike, že v podstate zrýchľuje tempo učenia Smartbook. Tak veľmi sa mi páčilo na Smartbookse, že v podstate deti môžu medzi sebou súťažiť a čo je krajšie, môžu súťažiť aj počas vyučovania, čo je také úplne ideálne, že sa spojí niekto z Lohovca, povedzme s niekým z Košíc a môžu počas hodiny si vyskúšať toto súťaženie pomocou rakety. A je to také, že môže vyzvať toho druhého na otázky, ktoré sú dané a je to na rýchlosti a potom je tam dosť taká zvláštnosť, keď sa tie otázky opakujú, lebo v podstate, keď nesprávne odpoviete, tak otázka je zopakovaná. Takže ten čas tej rakety, že pomaličky zastane na jednom mieste a stojí tam 15 alebo 20 sekúnd alebo 30 sekúnd, že je to naozaj také, že aj na rýchlosti odpovedí, ale aj na kvalite. Určite by o tom mali začať premýšľať v 6. ročníku, lebo už ten 9. ročník, aj keď začnú tento program používať, možno, že to už nedobehnú. Ale je to dobré, že v podstate človek si môže zopakovať učivo celej základnej školy. Má to v kocke a keď je snaživý, tak určite mu to pomôže do ďalšieho života.